Mesiac november je každoročne spätý s podujatím, na ktorom sa stretávajú stovky priaznivcov hôr a cestovania. V priestoroch Mestského úradu v Nitre sa tento rok konal v poradí už 7. ročník festivalu Vysoké hory Nitra. Tento názov sme dostali do vienka z festivalu Vysoké hory Žilina. Sú to vlastne 4 bloky filmov a prezentácií počas celého dňa od 9. od rána až zhruba do 7:30, 8:00 večera. Kapacita na sedenie je viac ako 500 miest plus na státie. To je všetko preplnené. Pútavé prehliadky filmov a prezentácií si pre návštevníkov pripravili známi horolezci, cestovatelia či filmári z celého Slovenska. Vďaka ním pozrieme do rôznych častí sveta. Samozrejme je to Slovensko, ale sú to aj ďalšie krajiny v Európe, napríklad Albánsko alebo Dolomity v Taliansku a Himaláje, respektíve Nepál, Mustang. Prevediem ich 40-minútovou prechádzkou po Dolnom Mustangu, to znamená údolím Dhaulagiri a Annapurny. Pokúsim sa predstaviť Albánsko v takých fotografiách komentovaných s tým, že sa zamerám v prvom rade na prírodu, aj poukážem aj na niektoré také špecifika Albánska, ako sú problémy s hygienou. Na festivale sa predstavil aj Tomáš Hulík, úspešný slovenský fotograf a dokumentarista so svojím filmom Cesty Slovenskom. Vlastne aký prierez mojich 50 000 kilometrov po Slovensku. Plnokrát sme boli a hľadali vlastne nejaké netradičnejšie iné pohľady na tie notoricky známe veci. Vyrobiť dokumentárny film nie je také jednoduché, ako sa môže na prvý pohľad zdať. Málo kedy sa mi podarilo, že by som to urobil na prvý šup, pretože vlastne v roky 2010-2011 neboli veľmi priaznivé, čo sa týka dobrého počasia. Na svojich cestách neraz prichádza do kontaktu s rôznymi šelmami či predátormi. Tomáš Hulík však strach nemá, pretože pokiaľ človek rešpektuje prírodu, platí to aj opačne. Ľudia sa absolútne zbytočne boja, proste bohužiaľ bulvár a tá senzáciechtivosť, ktorá je v nás, zapričinuje to, že každý sa bojí medveďa, každý sa bojí vlka, každý sa bojí rysa. Ja si myslím, že je to absolútna hlúposť. Napriek tomu, že k vysokým horám má vzťah, jeho práca sa orientuje na iné výškové pásma. Tie vysoké hory človeka samozrejme vždy lákajú, ale ja rád hovorím do toho momentu, kde je život, lebo keď už človek vyjde nad tie, teda iba do skal, kde toho života moc nie je, tak už to tam pre mňa ako pre biológa alebo zoológa nie je až tak veľmi zaujímavé, ale nehovorím, že to nie je pekné. Účasť na festivale neodmietol ani najaktívnejší a zrejme najznámejší cestovateľ 20. storočia na Slovensku. Najväčšou osobnosťou je asi pán František Kelle, to je známy geograf, cestovateľ, horolezec, ktorý je všeobecne považovaný za najväčšieho slovenského cestovateľa 20. storočia. František Kelle sa na tohtoročnom festivale prezentoval dokumentom, ktorý zachytáva dva momenty jeho bohatej cestovateľskej kariéry. Jednu cestu veľmi dávno do Patagónie na ohňovú zem. Budem asi komentovať moje zábery z prvej mojej cesty okolo sveta v roku 80-81. Napriek nie najmladšiemu veku sa stále udržiava vo výbornej fyzickej kondícii, nevyhnutnej k naplňaniu svojej vášne. Môj tréning, ktorý bol veľmi pestrý svojho času, sa zúžil na dlhé pochody so záťažou. A aj Pán Boh, aj príroda, už neviem v akom poradí, mi dopriali geneticky takú danosť, že aj v mojom veku, tých 10, 20, 30, 40 kilometrov, nie je problémom prejsť za deň. S cestovaním rozhodne nekončí, jeho plány a vyhliadky do budúcna majú reálne kontúry. Mám nevyrovnané účty v úvodzovkách ešte, Punta Arenas, Patagóniu. Navštívil som toto mesto v súvislosti s Kukučinom, ale ešte by som tam rád môj osobný jeden projekt realizoval. Cestovanie bolo, je a naďalej bude súčasťou spoločnosti a predmetom záujmu ľudí. Cestovateľstve nebolo také obdobie od konca minulého storočia, že a teraz je nejaký hiát, že tu niečo chýba, že stále sú noví a to je dobre. Aj v súčasnosti možno pozorovať, že cestovanie je tak povediac in. Treba však rozlišovať, nie je cestovateľ ako cestovateľ. V súčasnosti sú také možnosti, že kto má peniaze, môže cestovať, že? Väčšina sú cestujúci, nie cestovatelia. A je malá skupina, veľmi malá skupina, úzká, ktorí spĺňajú moje predpoklady, moje kritéria na cestovateľov. Cestovateľ necestuje na verím Boha, ale
je cieľavedomo, chce niekde ísť, pretože tam niečo chce splniť. Festival Vysoké hory Nitra sa radí medzi špičku svojho druhu na Slovensku. Podobné podujatia majú značný význam, čo potvrdzujú aj samotní cestovatelia. Sílu majú v motivácii, teda ako motív pre najmä mladých začínajúcich ľudí. Tak ono je určite za každým dobrá nejaká konfrontácia tvorby o prírode alebo proste o horách, o cestovaní s tým marazmom, ktorý vlastne púšťajú televízie. Ja by som chcel touto cestou organizátorom poďakovať, že takúto akciu v Nitre robia. Snaha organizátorov priblížiť priaznivcom cestovania pútavým spôsobom, čo možno najviac z rôznych kútov sveta, vyšla na výbornú. Zostáva už len dúfať, že budúci a teda 8. ročník podujatia bude pokračovať v nastolenom trende.